Je tu ďalší diel série Scratch Cup s Yetim. Riešime tu prípravné úlohy na túto súťaž. Na rade je úloha číslom 26, prefarbiť dresy. Prefarbiť dresy hráčov. Na futbalovom ihrisku je v pozadí scény zostava hráčov v červených dresoch. Vyzerá to takto. Toto sú akože hráči. Tie kruhy. Hráči môžu byť umestnení hocikde, ale len na pozíciách vyznačených tmavšími kruhmi. Naprogramuj. Po štarte sa dresy hráčov prefarbia na inú farbu. Vyber takú farbu, ktorá sa ti páči. Dres hráča prefarbí nakreslením farebnej bodky. Program musí fungovať aj vtedy, ak niektorý ďalší kruh v pozadí prefarbíme na červeno. To znamená, nemôžeme to dať na pevno, že iba týchto hráčov, ale môžeme pred spustením programu prefarbiť dáme tomu tento kruh. A musí to fungovať. Takže máme tu troška napovedu. Opakuj 4, 14 krát, opakuj 10 krát. 10 je výška a 14 je dĺžka. Takže keď kliknem na zelenú zástavku a mám tu postavu. Tu postavu mám niekde tu. Zmením tej postave farbu, aby som ju videl. Vyplň dáme takúto. Budem to potrebovať kvôli tomu, aby som zistil, aká je súradnica tohoto prvého kruhu, pretože to pôjdem takto pekne po rade. Takže si to presuniem. Stred je asi tu. Minus 149. Dám minus 150. Takže dáme čo? Skoč. Skoč na minus 150. To je stĺpec. A riadok dám 100. A teraz, aká je veľkosť toho kruhu? Keď sa presuniem do ďalšieho stredu, keď zaokrúhlim na 125, takže polomer, nie, priemer je 25. Pretože ideme od stredu do stredu. Tu budem potrebovať na zistenie hrúbky toho pera. Takže skočíme tam. Naskôr pôjdeme takto, opakuj 10 krát, pretože máme 10 riadkov. Vo vnútri bude opakuj 14 krát, pretože máme 14 stĺpcov. A pripravíme si pero. To si môžeme nastaviť tú farbu ešte na začiatku. Nastav farbu pera na... Čím to budeme farbiť? Nejakú takú do žltá. Nie, aby tu bolo väčší kontrast, dáme takúto do modra, do fialová. Dobre. Hrúbku pera nastavíme na tých 25. Farbu máme. Hrúbka je kde? Hrúbku pera na 25. Takže skočí tam na ten začiatok a hneď ideme zisťovať. Dotýkaš sa. Zisťuj. To má byť ešte tu. Dotýkaš sa. Takže opakuj. Dotýkaš sa tej farby. Dáme, že ak. Takže ak máme tu. Ideme je tu bude v tom vnútri, to tam bude to v túto. Takže ak sa dotýkaš. Tú farbu musím zistiť. Tejto farby. Ešte raz. Ak sa dotýkaš tej červenej farby, tak urobím bodku. Čiže a bodku robíme tak, že pôjdeme dopredu o 0. Dopredu o 0.
Len pri tom presune, aby to stále nekreslilo, musí byť pero hore. Ak sa dotýkaš, dopredu 0. Dobre, tým urobí tú bodku. A potom sa presunie. Musíme dať pero hore. Pero vypni. A ak sa dotýka, aby to kreslilo, tak dáme pero zapni. Dobre. Pero vypneme a presunieme sa o 25. Taký je priemer toho kruhu, vzdialenosť medzi dvomi stredmi. Tak, srbce rastú týmto smerom. Toto zopakujeme 14 krát, sa dostaneme sem. Potom musíme skočiť sem. Takže skoč na... Musí to byť mimo toho opakovania 14 krát, tým urobíme celý ten riadok. Až potom skočíme na ten začiatok. Stopec bude ten istý, minus 150. A teraz riadok. Riadky smerom nadol klesajú. Tu máme 100 približne a 75, o 25. Takže môžeme dať pozíciu Y. Toto je stále riadok 100. Počkaj, stĺpec. A riadok 100. Takže riadok klesne o 25. Takže tú pôvodnú pozíciu si musíme zistiť. A zmeníme to o 25. Zmeň Y. To sa tam nedá dať. Tak musíme tam vložiť nejakú operáciu. A klesne to o 25. A čo klesne o 25? Pozícia. Pozícia by mala byť niekde tu, Y-ová súradnica. Pozícia Y. To do tohto a to do tohto. Skočí. No potom začne opakovať. Ak sa dotýka, dotýkanie si by malo fungovať, aj keď je to pero hore. Uvidíme. Spustíme to. Dobre, troška je to posunuté, ale funguje to. Tak, že by som to zmenil o jednotku. Keď ideme týmto smerom, tak tá x-ová súradnica klesá. No, rastie. Rastie. Treba to posunúť troška do boku, takže minus 149 skúsime a Y smerom nadol to klesne na 99. Takže dáme aj tu minus 149, uvidíme, či to pomôže. Len musím na začiatku zmazať všetko, aby sme zmaž bude kde vzad. Bublina, ďalší kosti, ukáž sa, skrys sa, alebo že by to bolo v peru. Áno, zmaž. Skúsime to teraz, dobre. Ešte to treba posunúť. O jedno. Takže minus 148 a toto dáme 98. Takže aj tu minus
148. Vyskúšame to tento raz. To už je priveľa. Alebo urobím o kúsok väčší kruh. Alebo nechám toto minus 149 ako bolo. Minus 149. Tento y nechám zmenené. Uvidíme, čo to urobí teraz. Nie je to stále ono. Ako keby to malo byť o kúsok vyššie, takže môžem dávať aj polovičné. Desatinné čísla. Minus 148,5. Vyskúšame, či to zoberie. A tu dáme 98,5. S bodkou. Uvidíme, či funguje bodka alebo čiarka. Asi bodka. Dobre. Ďalší pokus. No. Mohlo by byť. A teraz vyskúšame, či bude fungovať, že zmeníme to pozadie a pridáme tam niekde červenú bodku. Takže si zoberieme výplň, kapatko, červená bodka a tú bodku dáme tomu, že pridáme, aby to bolo úplne jasné, že to je úplne nakoniec, dáme tu. Už tu je. Môžeme to spustiť. Dobre. Spokojnosť. Jediný problém bolo to doladenie toho stredu.